Dnes ráno nám bude prednášať náš hosťujúci rečník, ktorého sme vybrali z 3 dôvodov. Miluje Pána Ježíša, má pôsobivý životný príbeh a je to vynikajúci odborník v oblasti vedy a liečby. Dúfame, že nám pomôže vyriešiť niektoré problémy. Chcem vám predstaviť riaditeľa oddelenia pediatrickej neurochirurgie z veľkej a známej nemocnice Johnsa Hopkinsa v Baltimore, doktora Benjamina Carsona. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán prezident, pán viceprezident, pani Obamová a vážení významní hostia, či myslím všetkých. Ďakujem veľmi pekne za túto úžasnú poctu, že môžem opäť prehovoriť z tohto pódia. Bol som tu pred 16 rokmi. A skutočnosť, že som bol pozvaný opäť, znamená, že som vtedy neurazil mnohých ľudí. A to je dobré. Rád by som začal čítaním textu z Biblie, ktorý nás uvedie do kontextu toho, o čom chcem hovoriť. Príslovia 11.9. Boha prázdny ústami ničí svojho bližného, ale spravodlivý sa zachráňa poznaním. Príslovie 11.12. Človek bez úsudku posmieva sa svojmu bližnému, ale rozumný človek zdržiava svoj jazyk. Príslovie 11.25. Dobrosrdečný človek bude prospievať a ten, kto občerstvuje iných, sám bude občerstvený. A druhá Paralipomenon 7.14. Keď sa môj ľud, ktorý je pomenovaný po mne, pokorí, bude sa modliť, hľadať moju tvár a odvráti sa od svojich zlých ciest, vyslyším ho z neba, odpustím ich hriech a uzdravím ich krajinu. Viete, mám príležitosť hovoriť na mnohých podujatiach. Toto je môj 4. prejav tento týždeň. A mám možnosť hovoriť s mnohými ľuďmi. A pýtam sa ľudí, čo vás znepokojuje? Čo vás znepokojuje najviac v zmysle duchovnosti alebo smerovaní nášho národa a celého sveta? A rozprávam sa s veľmi prominentnými demokratmi aj republikánmi. A som prekvapený rovnakosťou ich odpovedí. Z toho budú vychádzať moje myšlienky dnes do poludňa. Nie je môjim zámerom sa niekoho dotknúť. Ale za niekoľko rokov som zistil, že dnes je veľmi ťažké hovoriť pred veľkou skupinou ľudí a nikoho neuraziť. Ľudia chodia na prednášky a so skrčenými ramenami čakajú, kým niečo poviete a potom povedia, počul si to. A potom už nič iné nepočujú. Celý čas robia políciu akési politickej korektnosti. Pamätám si, ako som na jednej prednáške rozprával o rozdiele medzi ľudským a psím mozgom. A jeden človek sa urazil a povedal, nemôžete hovoriť o psoch takto. Ale keď sa ľudia sústredia na také veci, úplne im ujde pointa, o ktorej hovoríte. A dostali sme sa do bodu, kedy ľudia sa vlastne boja hovoriť o tom, čo chcú povedať. Lebo niekto by sa mohol uraziť. Niektorí radšej nehovoria veselé Vianoce. Ale treba pochopiť, že to myslia dobre, či to hovoria Židovi, alebo z akéhokoľvek náboženstva. Je to myslené ako pozdrav s prianím dobrej vôle. Mali by sme sa pozrieť na takú citlivosť. A ľudia nechcú hovoriť o tom, čomu naozaj veria. To mi pripomína jedného úspešného mladého podnikateľa, ktorý chcel kúpiť svojej matke nejaký veľký dar na Deň Matiek, ale došli mu všetky nápady. Až naraz naďabil na isté nezvyčajné vtáky. Boli úžasné, stáli $5,000, teda kus. Vedeli tancovať, spievať, rozprávať a bol taký nadšený, že z nich kúpil 2. Poslal ich svojej matke a nevedel sa dočkať, čo povie, a tak jej zavolal. A opýtal sa, mami, ako sa ti páčia tie vtáky? A ona odpovedala, boli chutné. A on povedal, o nie, mami, snad si ich nezjedla. Tie vtáky stali $5,000 za kus. Vedeli tancovať, spievať a rozprávať. A ona na to, už potom mali niečo povedať. A viete, takto skončíme aj my, keď nebudeme hovoriť o tom, čomu veríme. A viete, to, čo musíme urobiť, je zabudnúť na tú politickú korektnosť.
Musíme zabudnúť na jednotvárne prejavy a myšlienky a naučiť sa rešpektovať a vážiť si tých, s ktorými nesúhlasíme. A myslím, že to je moment, kedy začneme robiť pokroky. A posledná vec o politickej korektnosti, čo je mimochodom podľa mňa príšerná vec. Ja som veľmi, veľmi súcitný a nikdy nechcem niekoho zraniť. Ale politická korektnosť je nebezpečná. Pretože viete, jedným zo základných princípov našej krajiny bola sloboda myslenia a sloboda prejavu. A toto ľudí dusí. Dáva im to náhubok. A zároveň im to bráni v diskutovaní o dôležitých otázkach, kým sa štruktúra spoločnosti mení. Nesmieme spadnúť do tejto pasce. Musíme začať hovoriť o veciach, ktoré sú dôležité, o veciach, ktoré boli dôležité pri rozvoji našej krajiny. Jednou z týchto vecí je vzdelanie. Ja som veľký nadšenec vzdelanosti, lebo v mojom živote spôsobila veľkú zmenu. Ale žijeme vo svete a v čase informácií, v čase technológií. A napriek tomu 30% ľudí, ktorí nastúpia na strednú školu, nedokončia, nezmaturujú. 44% ľudí, ktorí začnú štvoročný vysokoškolský program, ho neukončia za 4 roky. O čom to hovorí? Spomeňte si na temné časy našej histórie. Pred 200 rokmi, kedy tu bolo otroctvo, bolo nelegálne vzdelávať otrokov, obzvlášť učiť ich čítať. Čo si myslíte, prečo to tak bolo? Pretože keď človeka vzdeláte, oslobodíte ho. A ja ako chlapec som na tom bol podobný. Sám som bol v rovnakej situácii. Mám na mysli školu, lebo som nevyužil možnosť vzdelávania. Bol som hrozný študent. Väčšina mojich spolužiakov si o mne myslela, že som najhlúpejší človek na svete. Volali ma Dami, blbec. Bol som terčom všetkých vtipov. Nesporne šťastie to bolo zapričinené zlým prostredím, v ktorom som vyrastal. Vyrastal som len s jedným rodičom. Moji rodičia sa veľmi skoro rozviedli. Vlastne moja mama sa vydala, keď mala 13 rokov. Bola jedna z 24 detí. Mala strašný život. Zistila, že jej manžel bol bigamista, mala aj druhú rodinu. A mala len 3 ročníky základnej školy a musela sa o nás starať. Žili sme v strašnej chudobe, ja som mal veľmi nízke sebavedomie. Všetky veci, na ktoré si spomeniete, ktoré znemožňujú úspech. Ale mal som niečo veľmi dôležité. Mal som matku, ktorá mala vo mňa dôveru. Mal som matku, ktorá by nikdy nedovolila, aby sa stala obeťou bez ohľadu na to, čo sa dialo. Nikdy sa nevyhovárala a nikdy neakceptovala výhovorky od nás. A keď sme niekedy prišli s výhovorkou, opýtala sa nás: máte mozog? A ak odpoveď bola áno, povedala mi, mal si ho použiť na to, aby si sa z toho dostal. Nezáleží, čo povedal alebo urobil John, Susan, Mary alebo ktokoľvek iný. A to bolo to najdôležitejšie, čo urobila pre môjho brata a pre mňa. Pretože ak neakceptujete výhovorky, zakrátko ich ľudia prestanú používať a začnú hľadať riešenia. A je to rozhodujúci bod, pokiaľ ide o úspech. Viete, žili sme v strašnej chudobe. A to som naozaj neznášal. Viete, niektorí ľudia neznášajú pavúkov, niektorí hadov. Ja som neznášal chudobu. Nemohol som ju zniesť. Ale viete, moja matka neznášala, keď sme boli slabí v škole. A tak sa modlila a prosila Boha o múdrosť. Čo má robiť, aby jej mladí synovia pochopili dôležitosť rozvíjania svojej mysle? Aby mali život pod kontrolou. A viete čo? Boh jej dal múdrosť, aspoň teda z jej pohľadu. Ja a môj brat sme si to nemysleli, pretože stále hovorila, vypni tú telku. Mohli sme sledovať len 2-3 programy cez týždeň. A v zvyšnom čase sme museli čítať knihy z knižnice a museli sme jej odovzdávať písomný obsah prečítaných kníh, čo ona nevedela prečítať, ale to sme my nevedeli. Viete, ona tam dávala kontrolné fajky a zvýrazňovala si to. A ja som to nenávidel. Všetci moji kamaráti boli vonku a hrali sa. Matkyné priateľky ju kritizovali a vraveli: nemôžeš držať chlapcov doma pri knihách, lebo vyrastú a budú ťa nenávidieť. A ja som to započul a povedal: mami majú pravdu. Ale ona sa nedala, viete? Ale po čase som sa začal vyžívať v čítaní tých kníh.
Pretože aj keď sme boli chudobní, medzi dvoma doskami kníh som mohol zájsť kamkoľvek, byť kýmkoľvek a robiť čokoľvek. A začal som čítať o ľuďoch, ktorí dosiahli veľké úspechy. A keď som čítal ich príbehy, začal som vidieť spojovaciu niť, začal som chápať, že ten, ktorý má najviac dočinenia s vami a tým, čo s vami v živote bude, ste vy sám. Vy sami robíte rozhodnutia a vy rozhodujete, koľko energie vložíte do daného rozhodnutia. A pochopil som, že sám môžem ovplyvňovať svoj osud. A od toho momentu som prestal nenávidieť chudobu, pretože som vedel, že je len dočasná. Vedel som, že to dokážem zmeniť. Bolo to pre mňa nesmierne oslobodzujúce. Spôsobilo to zmenu. Ale zostaňme pri vzdelávaní. V roku 1831 prišiel do Ameriky francúzsky sociológ Alexis de Tocqueville, aby študoval túto krajinu. Európania boli fascinovaní, ako môže taká mladá krajina so sotva 50-ročnou históriou s nimi superiť takmer v každej oblasti. To je nemožné a de Tocqueville to prišiel analyzovať. Študoval na spôsob demokratickej vlády a bol dojatý 3 zložkami vlády, teda dnes 4, lebo máme aj zvláštne záujmy. Ale vtedy to boli len 3. A povedal si, tak to je naozaj niečo. A potom si povedal, pozriem sa aj na ich vzdelávací systém. A bol z toho ohúrený. Viete, každý, kto skončil 2. ročník základnej školy, bol kompletne gramotný. Aj keď stretol človeka z hôr na periférii spoločnosti, videl, že číta noviny a mohol s ním viesť politickú diskusiu napríklad o fungovaní vlády. Ak vás to naozaj zaujíma, prečítajte si kapitolu o vzdelávaní v mojej poslednej knihe America the Beautiful, ktorú som napísal spolu s manželkou. Vyšla minulý rok. A v tejto kapitole nájdete otázky vyňaté zo záverečnej skúšky 6. ročníka z 19. storočia. To bola skúška, ktorú ste museli spraviť, aby ste dostali vysvedčenie zo 6. ročníka. Pochybujem, že by dnes túto skúšku zvládli bežní stredoškolskí maturanti. My sme veci znížili na túto úroveň. A je to veľmi nebezpečné, pretože ľudia, ktorí zakladali tento národ, povedali, že náš vládny systém je určený pre dobre informovaný a vzdelaný ľud. A keď bude ľud menej informovaný, stane sa zraniteľný. Porozmýšľajte o tom, o našom systéme vlády. A preto je vzdelanie také životne dôležité. Možno niektorí povedia, preháňaš, veci nie sú až také zlé. A napokon ty si lekár, neurochirurg, prečo ťa to trápi? Mám pre vás novinku. 5 lekárov podpísalo deklaráciu nezávislosti. Doktori boli zapojení pri formovaní ústavy, listiny práv a veľa iných vecí. Je to len niekoľko desaťročí, čo sme sa od toho odklonili. A to je podľa mňa veľká chyba. Potrebujeme doktorov, vedcov, inžinierov a rôznych odborníkov, aby boli vo vláde. Nielen právnikov. Ja mám všeličo proti právnikom, ale viete, teda ospravedlňujem sa, ale musím hovoriť pravdu, OK? Musím hovoriť pravdu. Čo sa učia právnici na právnickej škole? Vyhrať. Po dobrom alebo po zlom. Musia vyhrať. A máme právnikov demokratov a právnikov republikánov. A každá strana chce vyhrať. Toho sa musíme zbaviť. Musíme začať rozmýšľať, ako vyriešiť problémy. A predtým, než ma niekto odstrelí, rád by som dokončil. Teda mali by sme nielen nastoľovať problémy, ale aj prichádzať s riešeniami. Spolu s manželkou sme rozbehli Carson Scholars Fund pred 16 rokmi, keď sme sa dozvedeli o medzinárodnom prieskume, ktorý skúmal schopnosti osmakov. Žiaci z 22 krajín riešili matematické a vedecké otázky. A my sme skončili na 21. mieste z 22. Ledva sme predstihli tých, čo boli na 22. mieste. To je znepokojujúce. A keď chodíme po školách a vidíme všetky tie trofeje, celoštátny basketbal, celoštátne zápasenie, celoštátne to a ono, ale čo intelektuálne hviezdy? Čo dostanú? Nejaké pero od Národnej asociácie čiapku s doskou na hlave, aby vyzerali ako podivini? Viete, nikto sa o nich nestará. A čudujeme sa, že múdre deti sa niekedy snažia schovať, aby nikto nevedel, že sú múdre. Toto nám veru nepomáha ako národu. Teda my sme začali dávať štipendium študentom z rôznych zázemí za mimoriadne akademické výkony a prejavy dobročinných vlastností.
Pretože keď sa nestaráte o druhých ľudí, nezáleží, akí ste múdri. Takých máme veľa, ale takých nepotrebujeme. Potrebujeme múdrych ľudí, ktorí majú záujem aj o druhých. Teda my im dávame peniaze, ktoré sa im ukladajú vo fonde, kde sa úročia a keď sa dostanú na vysokú školu, dostanú peniaze. Ale aj škola od nás dostane trofej. Každá je pekne uložená vedľa tých športových trofejí a ocenení. Dostanú medaily a dávajú si ich do sály. Teda snažíme sa ich postaviť na rovnaký piedestal, ako je to pri celoštátnej atletike a podobne. Nemám nič proti atletike alebo zabavným športom, verte mi prosím. Viete, ja som z Baltimoru. Keď vyhrajú Ravens, je to skvelé, OK? Ale čo udrží našu pozíciu vo svete? Schopnosť skočiť do diaľky 7,5 metra alebo vyriešiť kvadratickú rovnicu. Musíme dať veci do správnej perspektívy. A viete, mnohí učitelia, viete... Mnohí učitelia nám povedali, že ak dajú do triedy žiaka s Carsonovým vyznamenaním, ďalší rok sa im zlepší priemerná známka celej triedy. A je to veľmi vďačná práca. Začali sme pred 16 rokmi s 25 štipendistami v Marylande. Dnes ich už máme viac než 5000 vo všetkých 50 štátoch, ale založili sme aj čitárne. To sú fascinujúce miesta, ktoré si nedokáže nevšimnúť ani malé dieťa. A študenti dostávajú body za čas, ktorý tam strávia čítaním kníh a môžu si ich vymeniť za nejaký bonusový predmet. S tým začínajú, ale netrvá dlho a ich akademický výkon sa začne zlepšovať. A zvlášť sa zameriavame na chudobné školy, kde deti pochádzajú z domovov, kde nemajú žiadne knihy a školy, kde nemajú knižnice. A také deti väčšinou nedokončia školu a také musíme podchytiť včas, pretože si nemôžeme dovoliť stratiť týchto mladých ľudí. Viete, všetci títo mladí ľudia, ktorých odvraciame od ich zlej cesty sebazničenia a priemernosti. Ak podchytíme jedného, bude o jedného menej, pred ktorým sa musíte chrániť, o jedného menej, na ktorého musíte prispievať do sociálneho systému, o jedného viac, ktorý je produktívny člen spoločnosti a daňový poplatník, ktorý možno vynájde nový zdroj energie alebo liek na rakovinu. Všetci títo ľudia sú pre nás dôležití a my potrebujeme každého z nich. A keď pôjdete dnes domov, prosím, prečítajte si o tom. Carson Scholars Fund. carsonscholars.org. Ale prečo je dôležité, aby sme vzdelávali našich ľudí? Pretože nechceme ísť tou istou cestou ako mnohé iné národy, ktoré boli pred nami. Zvlášť myslím na Starý Rím. Veľmi silná mocnosť. Nikto sa im nemohol postaviť na odpor vojenský. Ale čo sa s nimi stalo? Zničili sa sami znútra. Morálny úpadok. Fiškálna nezodpovednosť. Sami sa zničili. A ak si myslíte, že toto sa nemôže stať Amerike, vezmite si knihy a začnite čítať. Ale viete, my to môžeme napraviť. Prečo to môžeme napraviť? Pretože sme múdri. Máme niektorých intelektuálne najnadanejších ľudí vo vedení nášho národa. Musíme si len spomenúť na naše zodpovednosti, aby sme mohli vyriešiť naše problémy. Ja o týchto problémoch rozmýšľam stále. A viete, môjim vzorom je Ježiš. A on používal podobenstva, aby pomohol ľuďom pochopiť veci. A jeden z našich veľkých problémov je, a ako som povedal, nie som politicky korektný, takže ma ospravedlňte. Náš deficit, to je naozaj veľký problém. Uvažujte nad tým. Náš štátny dlh 16,5 bilióna dolárov, myslíte si, že to nie je veľa peňazí? Niečo vám poviem. Počítajte každú sekundu jedno číslo, čo sa ani nedá, lebo ani nestihnete vysloviť jedno číslo. Ale dajme tomu jedno číslo za sekundu. Viete, ako dlho by ste počítali do 16 biliónov? 507 000 rokov. Viac ako 500 000 rokov. S tým musíme niečo robiť. Ale tu je jedno podobenstvo. Istá rodina sa dostala do ťažkej situácie. Otec stratil prácu alebo pracuje len na čiastkový úväzok. Má 5 detí, príde domov a povie: deti, budeme musieť znižiť vaše výdavky. A deti z toho nie sú nadšené. Ale povie, okrem Johna a Susan. Oni sú niečo iné. Musia dostať riadne vreckové. Vlastne im musíme trochu pridať. Čo si myslíte, ako sa mu podarí znižiť výdavky? Nie veľmi dobre. A to isté sa deje s nami. Ale dosť tomu.
A čo náš daňový systém je taký zložitý, že v podstate neexistuje človek, ktorý by splňal všetky požiadavky tohto systému do bodky. Keby som chcel dostať vás, alebo vás v oblasti daní, dostal by som vás. To nedáva žiadny zmysel. Čo by sme mali urobiť je prísť niečím jednoduchým. A keď vezmem svoju Bibliu, viete, čo tam vidím? Vidím tam najférovejšieho vládcu, Boha vesmíru, ktorý nám dal systém. Nazýva sa desiatkový systém. Samozrejme, nemusíme nutne zaviesť 10% zdanenie, ale myslím princíp. Boh nepovedal, ak máte slabú úrodu, nedávajte mi žiadne desiatky. A nepovedal, ak máte hojnú úrodu, dajte mi trojnásobný desiatok. Teda malo by existovať niečo podobne férové. Ak zarobíš 10 miliard dolárov, dáš miliardu. Ak zarobíš 10 dolárov, dáš dolár. Samozrejme, musíme zaplátať skryté úniky. Ale niektorí ľudia povedia, to nie je fér, pretože to poškodí toho, čo zarobil 10 miliard a vlastne aj toho, čo zarobil 10. Ale ako poškodí? Veď ten šikovnejší si dal práve do vrecka 10 miliard. Nikomu nemusíme ublížiť. Toto zmýšľanie spôsobilo, že 602 bank sa presunulo na Kajmanské ostrovy. Tieto peniaze sa musia vrátiť sem a budovať našu infraštruktúru a vytvárať pracovné miesta. A sme dosť chytrí na to, aby sme prišli na to, ako to urobiť. Už sme sa vydali cestou k vyriešeniu ďalšieho veľkého problému. Zdravotná starostlivosť. Potrebujeme dobrú zdravotnú starostlivosť pre každého. To je najdôležitejšia vec, ktorú človek potrebuje. Peniaze neznamenajú nič. Tituly neznamenajú nič, ak nemáte zdravie. Ale musíme nájsť efektívny spôsob, ako to urobiť. Vynakladáme veľa peňazí na zdravotnú starostlivosť. Dvakrát viac na hlavu, než ktokoľvek na svete. No nie veľmi efektívne. Čo môžeme urobiť? Tu je moje riešenie. Keď sa narodí dieťa, dajme mu rodný list, elektronický chorobopis a účet na zdravotné sporenie, na ktorom by sa sporili peniaze pred zdanením. Od chvíle, keď sa narodíte, až kým nezomriete. Keď zomriete, účet by sa mohol presunúť na rodinných príslušníkov. Aby keď budete mať 85 rokov a 6 chorôb, aby ste sa nesnažili minúť všetky peniaze, ale mali motiváciu posunúť to ďalej. A aby nikto nemal penále po smrti. To je po prvé. A potom ľuďom, ktorí nemajú žiadne peniaze, by sme mohli prispievať na ich zdravotný účet každý mesiac, pretože už máme vytvorený veľký balík peňazí. Namiesto toho, aby sme ich dávali na nejakú byrokraciu, dajme ich na zdravotné sporenie. Tak by títo ľudia mali pod kontrolou svoju zdravotnú starostlivosť. A čo myslíte, čo s tým urobia? Veľmi rýchlo sa naučia zodpovednosti. Keď pán Johnsky dostane vrec diabetického jedla, nepôjde na pohotovosť ako akutný prípad, aby tam pustil veľkú časť týchto peňazí. Pôjde na kliniku, naučí sa to veľmi rýchlo a dostane rovnaké ošetrenie. Z pohotovosti by dostal peknú faktúru. No na klinike mu povedia, musíme riešiť vašu cukrovku, aby ste sa nevrátili za 3 týždne s ďalším problémom. Tak môžeme začať riešiť naše problémy. Samozrejme je to zložitejšie než toto. Nemám čas na všetky detaily, ale my to všetko môžeme zvládnuť, pretože sme múdri ľudia. Dovoľte mi v závere ešte jedno podobenstvo. Námorný kapitán je s loďou na mori neďaleko miesta, kde sa potopil Titanic. A díva sa pred seba a zrazu vidí jasné svetlo. Pomyslí si, to je loď, ktorá ide proti nám. A nariadi signalistovi, vyšlite im signál, odklonte sa o 10 stupňov na juh. Ale vráti sa im odkaz. Nie, vy sa odklonte o 10 stupňov na sever. Cíti sa trochu dotknutý a povie, vyšlite signál, toto je kapitán Johnson. Odklonte sa o 10 stupňov na sever. Ale znovu sa vráti odkaz. Tu je podporučík Forklift Riley. Odklonte sa o 10 stupňov na juh. A teraz je už riadne rozčulený. Povie, vyšlite im odkaz. Toto je námorný torpedoborec. A vráti sa odkaz. Toto je maják. K tomu netreba nič dodať. Čo je symbolom nášho národa? Orol. Orol bielohlavý. O tom je zaujímavý príbeh, ako sme k tomu prišli. Ale veľa ľudí si myslí, že mu hovoríme orol bielohlavý, pretože má bielu hlavu. Ale to nie je tým. Pochádza to zo staroanglického slova piebald, čo znamená čierno-bielý, korunovaný bielým. A my sme to len skratili na bald, bielohlavý. Môžete to použiť na budúce, keď stretnete niekoho, čo si myslí, že vie všetko. Ale prečo tento orol dokáže lietať vysoko a vpred? Pretože má dve krídla. Ľavé krídlo
a pravé krídlo. Ale dosť k tomu. A chcel by som ukončiť jedným príbehom. Pred 200 rokmi bol náš národ vo vojne. V roku 1812. Briti, ktorí sú teraz naši dobrí priatelia, si mysleli, že sme mladé nadúté deti. A bol čas, aby sme skrotli. A oni v tejto vojne vyhrávali. Pochodovali na východnom pobreží a ničili jedno mesto za druhým. Zničili Washington DC a spálili Biely dom. Ďalšia zastávka mala byť Baltimore. A keď prišli k zálivu Chesapeake Bay, bolo plno bojových lodí tak ďaleko, ako len oko dovidelo. Vyzeralo to pochmúrne. Stála tam pevnosť Fort McHenry. Generál Armistead, ktorý bol zodpovedný za Fort McHenry, mal veľkú americkú vlajku, ktorá mala viať pred touto pevnosťou. Ale admirál britského námorníctva sa cítil urazený a vyzval naše vojsko. Stiahnite túto vlajku dole do sumraku. Ak ju nestiahnete, zredukujeme vás na popol. Medzi mužstvom bol jeden právnik, básnik Francis Scott Key, ktorého prezident Madison vyslal, aby vyjednal prepustenie amerického lekára, ktorý bol zajatý. Ten započul britské plány, že ho nepustia z lode. A ako sa približoval sumrak, plakal. Žiaľil nad svojim mladým, neskúseným národom. A keď slnko zapadlo, Briti začali bombardovať mesto tak silno a vyslali toľko striel, že tam lietalo množstvo trosiek. A on sa díval a snažil sa zistiť, či vlajka je stále tam. Ale nevidel nič. A tak plakal celú noc. A pri rozbresku utekal na palubu a pozeral. Napínal zrak, ale znovu videl len prach a trosky. A potom sa vzduch vyčistil a vyjasnil. A uzrel najkrajší pohľad, aký kedy videl. Potrhaná zastava s hviezdičkami a pruhmi stále viala. A mnohí historici hovoria, že to bol bod zlomu vo vojne v roku 1812. Túto vojnu sme vyhrali a udržali sme si svoju slobodu. A keby ste vtedy prišli na pevnosť Fort McHenry, videli by ste pod touto vlajkou tela vojakov, ktorí sa striedali, aby udržali túto vlajku styčenú. Nechceli ju spustiť, pretože verili, čo táto vlajka symbolizovala. A čo symbolizovala? Jeden národ. Pod Bohom. Nerozdeliteľný v slobode a spravodlivosti pre všetkých. Ďakujem.